srdce poslušné a rozumné. Stať a konať, to jsou pojmy, které naznačují aktivní postoj a tiež poslušnost voči vydanému príkazu. Mnohé kľúčové momenty v Božích plánoch sa spájajú práve s takýmto postojom Božích služobníkov. Spomeňme si niektoré z nich. Jozef, muž Matky Božieho syna, dostal od Aniela príkazy, ako má konať. Dostal pozvanie, aby sa stal náhradným otcom Pána Ježiša, aby neopustil Máriu. Neskôr mal s Máriou aj dieťatkom utiecť do Egypta, aby bol ochránený život dieťaťa. Jozef musel vstať a urobiť niečo, čo nebolo ľahké ani pohodlné. Ale jeho reakcia bola, citujem, a Jozef, prebudiac sa zo spánku, učinil, ako mu nariadil aniel Pánov. Matúš 1. kapitola. A on vstal a vzal so sebou dieťatko i jeho matku v noci a ušiel do Egypta. Matúš 2. kapitola. Jozef sa postaral o to, čo mu bolo zverené, a urobil to podľa Božej rady. A neskôr, keď z dieťatka Ježiša vyrástol dospelý muž, udiali sa veľké veci, ktoré zmenili smerovanie dejín a dali novú nádej všetkým hriešnikom. Keď sa Peter dostal do väzenia, aj on dostal od Boha prostredníctvom aniela jasný príkaz. Jeho reakcia na anielovo volanie uprostred noci bola, citujem, a výjdúc išiel za ním. Kniha skutkov, 12. kapitola. Vďaka tomu, že poslúchol a nasledoval aniela, hoci celkom nerozumel a chvíľu sa mu to zdalo ako sen, bol zachránený pred nespravodlivým trestom. Vo svojom živote mohol potom ešte poslúžiť mnohým kresťanom a skrze svoje listy aj nám dnes. Alebo prorok Eliáš, keď bol veľmi unavený zo svojej služby a žiadal si zomrieť, dostal prostredníctvom aniela príkaz, aby vstal a najedol sa. V čase vyhorenia a hlbokej depresie, akú Eliáš zrejme prežíval, sa človek už nechce vstať a vôbec nemá chuť jesť. Napriek tomu ho Boh vyzval a hneď dvakrát, aby sa premohol a urobil to. Eliáš poslúchol a výsledkom bolo zázračné posilnenie. Citujem. Vtedy vstal, pojedol a vypil a išiel v sile toho pokrmu 40 dní a 40 nocí. Prvá kniha kráľov 19. Boh nezavieral oči pred Eliášovým stavom, po prvej výzve mu nechal ešte čas na spánok a po druhej ho zmocnil k tomu, čo bolo treba vykonať. Povzbuďme sa aj my týmito príbehmi, a keď nás Pán vyzve, aby sme vstali a konali, poslúchnime. Aj vtedy, a možno práve vtedy, keď budeme unavení aj na konci svojich síl. Naša poslušnosť nám môže priniesť Božie posilnenie a môže mať kľúčový význam v Božom pláne s nami alebo s ľuďmi okolo nás. Predkladajme Bohu všetky svoje ťažkosti, stratu motivácie či únavu a dôverujme mu, že on presne vie, čo a kedy nám bude ku pomoci. Pýtajme si od Boha dar poslušnosti, podobne ako to urobil kráľ Šalamún. Citujem. Hospodine, daj tedy svojmu služobníkovi poslušné srdce rozumné. Prvá kniha kráľov 3. Amen. Vytrvať daj mi, Pane, to, kde
svět celý.